Ahojte, v tomto videu si spolu prejdeme Language in Use, druhú časť maturity 2015. Life in the bike lane. Život na bicyklovej trati. Zase prvé nám už doplnili off. Paris is extremely proud of the fact it was the first capital to introduce a citywide free bicycle scheme. Paríž je extrémne hrdý na skutočnosť, že ako prvé hlavné mesto predstavil v celom meste cyklistickú schému. Čiže máme tu is extremely proud of the fact. Vždycky bude proud of, byť hrdý na niečo. Proud of the fact. Hrdý na fakt. Known as Velib, a combination of the words velo, bike, and liberté, freedom. It was introduced in 2007 by socialist Major Bertrand Delanoux. Známa ako Velib, doplnili sme S, známa ako Velib, kombinácia slov velo, bicykel a liberté, sloboda, bola teda predstavená tá schéma v roku 2007 socialistickým starostom Bertrandom Delanoë. Known as, známa ako. Takže tuto jedine doplniť ako. It was introduced. Máme tu vlastne trpný rod, máme tu aj by. Bola predstavená týmto človekom. Hej, by nám značí, že tento, vlastne keby z toho chceme spraviť tú aktívnu vetu, tak musíme dať Bertrand Delanoë, introduced to a to. Ale tu nám to prehodili, pretože chcú vedieť, či viete spraviť pasív. Takže pasív sa skladá vždycky zo slovesa be v správnom tvare plus príčastie minulé, alebo že tretí stĺpec tabulky, alebo k pravidelnému slovesu pridáme d alebo ed nakoniec. Ako je to pri slovese introduce. Dali sme tam d nakoniec. Máme tu. A prečo je to teda past simple, jednoduchý minulý čas? Pretože je tu presne uvedené, kedy sa to v minulosti stalo. Bolo to v roku 2007. Čiže je to ukončené, preto klasický past simple. Čiže robíme trpný rod v jednoduchom minulom čase. Čiže to sloveso be, no keby to bola prítomnosť, tak by bolo it is introduced. Je predstavený. Ale ideme do minulosti, takže to is sa musí dať do minulého času, be sa nám zmení na was alebo were. Was kvôli tomu, že je tu it, tretia osoba. Poďme ďalej. Now, approaching retirement, Delanoë considers it, alebo this, as one of the great triumphs of his term in office. Teraz blížiac sa k dôchodku, Delanoë to zvažuje ako jeden z najlepších triumfov za jeho obdobie v tej kancelárii, to obdobie starostu. Že tu máme na výber, uznali by tieto dve veci. Buď it, alebo this. Čiže considers, zase je to skrátené to s kým. Už som aj minule vám hovorila, že nebývajú tu podstatné mená ani prídavné mená na doplnenie. Vždy je to nejaké slovíčko, ktoré má gramatickú funkciu. Takže nemôžeme doplniť considers scheme as one of the great rooms, ale considers it. Alebo sa dá povedať aj this. Zase skrátené na to scheme. Dobre, poďme ďalej. By. Tu
2012, when Velib was celebrating its 5th anniversary, there were around 23,000 of the heavy grey bicycles in circulation. Tu sa zastavíme. Takže do roku 2012, keď Velib oslavoval svoje 5. výročie, bolo v obehu okolo 23 000 ťažkých šedých bicyklov. Ono to in circulation v obehu. A máme tu doplniť there, pretože sa to vzťahuje there were. Keď je tam to there were alebo there was, vždycky sa pozeráme na koniec, že kde? In circulation. Lebo tu sa nám nič iné nehodí. Žiadne zámeno sa nám tu nehodí. Je to iba oznam, že bolo toľko a toľko v obehu bicyklov. Takže there musí byť. More than double the number when the cycle scheme was launched. Viac ako dvojnásobok, keď bola schéma alebo tá cyklotrasa uvedená. More than double. Tým, že tu máme to than, vždycky nám to napovedá, sme mali vlastne aj v tej prvej časti tohto language in use, tam bolo tiež toto slovičko than, táto spojka, než. Vždycky sa toto than spája so stupňovaním, konkrétne s tým druhým stupňom, kde je vlastne more, napríklad more comfortable than, pohodlnejšie než to a to. Takže toto je taká nápoveda tu pre vás. Môžeme ďalej. There are now 1,700 bicycle stations, 1,400 of them in Paris itself, and 300 in surrounding towns. Teraz je 1700 staníc bicyklov, 1400 z nich v Paríži samotnom a 300 v okolitých mestách. Že doplnili sme them, 1400 z nich. Áno, zase by bolo 1400 of stations, ale oni od nás nechcú, aby sme doplňali podstatné mená. Chcú, aby sme tam dali to zámeno of them. In 2007 there were just 750. V roku 2007 ich bolo iba 750. Since 2007 the capital city has installed 652 kilometers of cycle routes for the 224,000 Parisians who alebo that have signed up to Velib, a figure that will soon rise to 700 kilometers. Takže since od roku 2007 hlavné mesto nainštalovalo. Máme tu, prečo je to predprítomný čas, present perfect, pretože je tu since. Since je signalizátor predprítomného času. Od roku 2007 ideme do minulosti, ale siaha to do prítomnosti a aj do budúcnosti, pretože sú nainštalované v minulosti a sú nainštalované aj teraz a budú aj potom. Takže kvôli tomu a capital city, hlavné mesto je it, tretia osoba, preto has a nie have. Takmer v každom
tejto druhej časti language in use is present perfect. Takže pozor na to. Takže cycle nainštalovalo 652 km cyklotras pre 224 000 Parížanov, ktorí sa zapísali do Vely, číslica, ktorá čoskoro vzrastie na 700 km. 652 na 700. A tu sme doplnili who, ktorý, no keď je to myslené na osoby, tak sa môže dať who, keď by tam bolo niečo iné ako osoba, tak vo všeobecnosti sa môže dať that všade. Keď chceme povedať, ktorý. As there are more cyclists around, other road users have become more used to them and are giving them greater respect. Ako je viac cyklistov naokolo, ostatní užívateľia cesty si viac na nich zvykli a dávajú im väčší rešpekt. Tu máme doplniť have become. Zase je to predprítomný čas. Tentokrát je tu have kvôli tomu, že je tu users, užívateľia tej cesty. Je to množné číslo. Oni, they have become. A zase ideme do minulosti, ale aj do prítomnosti a do budúcnosti. Hej, to môže ísť ďalej. No, the current rules of the road are posted on each Velib bike. Aktuálne pravidlá cesty sú uverejnené na každom bicykli Velib. Are posted, zase plný rod. Pravidlá sú dané tam a tam. Tu nemáme nič iné na výber. Mohol by tu byť predprítomný čas, že ich tam dali, ale muselo by tam byť, že kto ich tam dal. Tu nemáme uvedenú osobu, takže jednoznačne trpný rod. Dobre, celé sme si to prešli. Ak máte ešte nejakú otázku, kľudne môžete písať dole do komentára pod video a budem držať palce na maturitách. Ahoj.